vlastne? No, ja, my vlastníme robotický vysávač. Priznám sa, že neviem, prečo Pobehaj. Pobehaj. Volá sa pekne. Pobehaj, je pokrstený vo všetkej počestnosti. Len dá koho veľmi teda toto, no sa furt do všetkého vráža, nevobchá sa niekde, taký je nejaký, není najlepší. No, typicky Pobehaj. Typicky Pobehaj. Prišla k nám susedka, že ideme spolu nakupovať, je to staršia pani, tak on, ja ju občas beriem autom, aby nemusela nosiť. A ja som zapla medzi tým, pustila som Pobehaja do obývačky a keď sme odchádzali, tak ona mi hovorí, nemáš zapnutý televízor, lebo počujem dačo z obývačky. Nie, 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 hovorím to, pán Pobehaj upratuje. A pán išli Pobehaj. Išli sme do obchodu a videla som na nej, že taká zľahka nervózna, po chvíli mi povedala, prepáč, ak mňa do toho nič nie je, ale ako ty sa nebojíš odísť takto, takto nadlhšie z domu? A čo keď ti ten Pobehaj niečo čmajzne? Čiže pomenovať veci má svoje čaro. Musím sa priznať, že aj my máme. Máte my Pobehaja? Nemáme Pobehaja, my sme mu dali slušné meno Piťko. Piťko, krstné dobre, meno Piťko. Piťko neodchádza, to by si musel privolať výťah, na to nedočiahne, ale Piťko má iný sklon. Bol v poriadku normálny Piťko, kým sme si nekúpili koberec do obývačky. 1,20 x 1,70 m. Ten koberec ho fascinuje, nášho Piťka. Keď sme prvýkrát pustili, Piťko tak ako nesmelo chodil, kým sa opovážil na ten koberec vyliesť. Ale keď vyliezol na ten koberec, tak za pol hodiny mu trvalo, 1,20 m, pol hodiny na ňom operoval. Tak keď máme čas, tak ho necháme, nech si dokončí. Nech si užije. Ale nie vždy máme čas, kým skončí svoje orgie. Tak ho dáme dole a ja dvihnem ten koberec, aby nemohol. A on jazdí dookola. Za normálnych situácií robí taký zvuk. Ale keď mu dvihnem ten okraj koberca, to robí... Naštvaný jak brigadier. Počúvaj, keď teraz nikto nevedel tú tému, čo som prečítala, počul Mariana o Piťkovi hovoriť, tak rozmýšľa, pes to je, alebo mačka, alebo syn? Kto čo toto? Ja prvý raz počujem, že niečo také existuje, že robotický vysavač. To sa ja prídem pozrieť, pretože mne sa pokazil môj starý vysavač, to som zdedila ešte po mojej mame, tak som potom do Elektra kúpiť nový. A poprezerala som jeden po druhom a ani jeden nemal šnúru. Tak som predavačovi povedala, ale vy predávate moderný vysavač a nemá šnúru. Bezdrátový. A on zobral ten jeden, tak zašmodrchal v takej dierke a vyťahol takú druhú, dlhú šnúru. Asi 20 rokov funguje. A ten predavač, kolegyňa vedľa neho stála, tak jej tak pošepkala, ale ja som to náhodou počula, povedal, že tá osoba sa narodila ešte pred potopom sveta. A tá predavačka povedala, mal si jej ponúknuť metlu. No, Olga. Náš synko má strašne rád tento vysávač. Náš sa volá Bobby. Ale to je zaujímavé, že všetci sme ich... Že? To je jak domáce zviera, lebo je to autonómne zariadenie, musí mať meno a osobnosť. Tam na to lepíme. A syn ročný, hrozne ho to fascinuje. Príde k nemu, on je odparkovaný v práčovni, ten Bobby, on k nemu príde, vie, jak ho zapnúť. A potom, keď ten Bobby sa zapne a vyštartuje, syn začne hystericky plakať a uteká pred tým strojom, lebo ho naháňa. On vyrazí, naháňa, tak už začína robiť také, že odveraje sa, tak nakloní a odtiaľ ho zapne. A potom aj tak plače, lebo to hučí a hrozne sa toho bojí. Takže máme dvoch takýchto, čo takto sa zabávajú. Ja som mali s tebou, ja tiež to nemám. A vôbec, ale vidím, akože autonómny stroj, ja vidím, ako preto im dávať mená sa dávajú takým veciam, ktorí akože majú strach z nich, lebo predsa len tomu, ako myslia si, že keď ho nazvú menom, neublíži. Ja mám strach trošku z týchto technológií. Ja som to nikdy, akože v tomto som veľmi starý. Ale... Prídem ti povysávať. Ďakujem pekne. Ja mám aj šnúru. Takú dlhú? Lebo takú dlhú, dokým sme nemali šnúru, som ja vysával, takže... Ale ja som sa bál odjak živa technológií. Ja si spomínam, teraz mi napadlo vlastne, že
Ja som sa bál, už pamätáte si, na strednej škole boli tie kalkulačky, tie chytré kalkulačky, ktoré mali hore tie tri riadky, kde bol nejaký sinus, tangens, kotangens, také tie one. Ja som netušil, na čo to je. A jediná moja zábava s tou chytrou kalkulačkou, ja som tam písal, že si osol, si debil, a to bolo jediné. A plus tam boli také tie solárne panely. A ja som celý čas robil iba to, akože... Som to prikrýval a jak, pozeral som, jak mizne, to si debil, si osol. A som to tak, že a to ma strašne bavilo. Jediné s tou chytrou kalkulačka, tak som to robil, že pozri, pozri, no kto je teraz chytrá kalkulačka? Kto je teraz? A zmizlo to.